Nedeľou 28. júla sa v rámci nedeľných kultúrnych večerov predstavia klub priateľov Heligónky Senica a spevácka skupina Seniorka. Vystúpenie sa uskutoční o 19. hodine v malom amfiteátri pri Dome kultúry v Senici. Posledný júlový deň o 17. hodine bude v Záhorskej knižnici beseda s autorkou románov Pražený Marcelou Gaľovou. Pre deti bude v 1. augustovú sobotu na Kunovskej priehrade pripravené interaktívne divadlo pre deti Klaun kúzelníkom s Adriánom Ohrádkom. Uskutoční sa na ihrisku pri Vodenici v štandardnom čase o 17. hodine. Augustové nedeľné kultúrne večery v malom amfiteátri pri Dome kultúry odštartujú 4. augusta a predstaví sa divadlo Havran, ktoré má pripravené divadelné predstavenie s názvom Ostrov pokladov. Začiatok je o 7. podvečer a vstup na podujatie je zdarma. V stredu 7. augusta začne letos Múzeum Senica v Dave. Ako prvá bude prednáška o Starej Senici Čáčovskej ulici. Prednáška bude v hornej sále Davu o 18. hodine. Piatok 9. augusta o 17. hodine otvorie v Záhorskej galérii Jana Mudrocha dve nové vernisáže. Vladimír Suchánek, scenografia, a Jana Bednárová, kolónia pralesov.